Zdravíme všetkých fanúšikov MŠK Žilina z Poltavy. Momentálne sa nachádzame v centre Poltavy, ktorá má okolo 300 000 obyvateľov a leží na severovýchode krajiny. Klub Vorskla je nazývaný podľa rovnomernej rieky, ktorá preteká tamojšou oblasťou. V meste je momentálne horúco a rovnaké dusné počasie sa očakáva aj na večernom zápase. Našim prechodným bydliskom sa stal hotel Paláco v centre mesta, kde chalani našli dostatočný komfort a kvalitné služby. Organizátori už včera vyhlasovali 6 000 predaných lístkov a na dnešný večerný duel očakávajú návštevu 8 až 10 000. Fanúšikovia boli pozitívne naladení a nič iné ako víťazstvo domáceho týmu si nepripúšťajú. Dobrou správou pre všetkých žltozelených fanúšikov je, že zápas bude vysielaný od 19. hodiny na dvojke.